Tak co, Zbyšku, máš radost, ty, že jsme tu? Tohle je místo pro bohy. Toto si dneska chceme dát, tuto stěnku. 400 metrů. Zbyšek akurát doliezá posledné metre z tretej, pravděpodobně klíčovej dĺžky. No, tam už som nemal čo dávať, to malo 40 metrov tá dĺžka, tak už som začal rozoberať expresky. No, a super, úplne super. Také to krásne výhľady tu mám na štande. Štandík, Zbyšek bude teraz ťahať túto dĺžku špárkou, tam niekde hore na policu. A ešte nás čaká asi 9 dĺžok. Vedľa lezu Frantíci. Ďalšia nádherná dĺžka. Úplne krásnych asi 35 metrov v platni vykapané dierky. Super. A Zbyšek si dáva pravdepodobne poslednú dílčičku. Ja som na štandíčku. A takúto krásnu hĺbku máme pod sebou. Výhľady úplne neskutočné. Super to je. Akurát sme na vrchole krásneho kopca, jak sa to volá? Punta Girali. Dali sme si 390 metrov dlhú krásnu cestu, ktorá sa volá Wolfgang Illich. Bolo to super. Dokonalý.